učiť, že ako cvičíme. Nahoďte tu like a odber, naozaj nahoďte. A my ideme zdvíhať trojku a sledujte to až do konca. Poďme na to. Jerry, koľko mám dať? 10. OK. Je to celkom dosť ťažké inak. No, trojku. No a poď, let's go. 3. 1, 2, 3, 4, 5, nemôžeš púšťať. 6, poď ešte zvládneš to. 7, už si ďaleko musíš to dať. 8, poď ešte to musíš dať. 9, Posledné. už to nemôžeš urobiť, hej? 10. A ideme si pozdať trošku činky. No, poďme. Takže ideme zdvíhať zase 3-kilovú činku. Dneska sme taký deň o 3 kilách. Takže... No ale počkaj. Polož ju. Koľko tých hýbov musím urobiť? 40. Nedám. Tak skúsim 5. 30. Chlapi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja už to nedám. Asi už končí video. To ako to, že si nedal? To čo je to? Ja neviem. Čus.